Zdravím všetkých hráčov a hráčky, moje meno je QWERTY a ja vás vítam pri úplne novom dieli z novej série zo survival hry Planet Base. Tak, ja si to ešte musím stíšiť, lebo pre mňa je to stále veľmi na hlas. Vy to budete mať optimálne stíšené. To urobím potom v edite. No, takže ako vidíte, je to survival hra a poďme teda prežívať. Jedná sa o simulátor akoby prežitia na jednej z týchto planét. Samozrejme začneme na tej prvej. Ja som to už hral predtým, už som aj prešiel celú tú prvú na všetky achievementy, takže by to nemalo byť až také ťažké. No, hra je to veľmi zaujímavá, práve si môžeme zvoliť, ja neviem, miesto, kde budeme. Také to trošku zabugované. Poďme napríklad... sem, tam, OK. A pomenujeme si baseku, jo, sa mi to posunulo, fuck. Pomenujeme si baseku, že... To je také, tak to tam bolo povedané, že baseka. Ja by som tomu povedal, že... Čakaj. Dobre. Kvertis... Nie je tu apostrof? Nie je. Dlžeň? Nie je. Fuck. Tak niečo slovenské. Niečo takéto. Dúfam, že na tej planete budú jednorožci, ktorí budú srať dúhu a podobné veci. No, takže tu nám vidíme nejakú charakteristiku planety, napríklad, že tam budú dobre fungovať solárne panely, dobre fungovať vietorné turbíny, ale zase, že bude risk piesočnej burky a tak ďalej. Blá, blá, blá. Poďme hrať. Hra je veľmi pekne graficky spracovaná, čo sa mi veľmi páči. A okrem toho je to taká hra, ako to povedať, no je už akurát vidíte, sme pristali. Hra, ak vás chytí raz, tak už vás nepustí, len tu je potom problém, že ak prídu aj iné hry, ktoré majú rovnaký potenciál a budete hrať aj iné hry, takže... No. Na začiatku začíname, mám taký dojem, s 9 alebo s 8 kolonistami. Tak s 8. 2, 4, 6, so 7, pardon. Neučil som sa rátať, veď viete. No a máme dvoch robotov. Jeden carrier bot a jeden constructor bot. Takže poďme si niečo postaviť. Tuto je základná menu, počkaj, tu nemôžem pauznúť, to vás štve. Tak ja dám postaviť tu na airlock, náš prvý základný. Jak to asi urobíme, ja by som to spravil... Tu by som dal ten airlock. Tu. A generátor kyslíku, samozrejme. Tak. No, nebudem ešte zrychľovať hru, lebo idem zatiaľ vysvetľovať. Takže tu máme klasické prvé, aké také menu. Tu je konštrukcia, tu sú nejaké vnútorné, teda budovy s interiérom, tu sú veci, čo sa stávajú vonku. Čo rovno aj dám postaviť, jeden solárny panel. Dobre, už som sa rozhodol, tu nám budú energetické veci. Ačkať, najprv postavím toto. To v tom budem mať energiu, zatiaľ bude stačiť taký malý. Potom postavím panel. A som to ešte nekonektol. Tak, teraz postavíme panel, aby sme nejakú tú energiu v tom mali. Lebo všetko potrebuje energiu v tejto hre a potom postavíme water extractor, aby sme aj nejakú vodu mali. Ten postavíme, neviem, ten postavím sem. Tak. OK. Takže základné veci už aj máme. Teraz by som už iba... No, vidíte, už sa nám odomkli ďalšie. Takže teraz potrebujeme si nejaké jedlo nejak vyrobiť, takže... si postavíme biodome. Tam budú pracovať naši biológovia, ktorí budú pestovať jedlo. Máme nekonečno semienok, očividne v tejto hre. Takže budeme pestovať do nekonečna. Potom nemáme kde jesť to jedlo. Teda dá sa to jesť aj na zemi, ale
kto by chcel jesť na zemi. Neviem, či sa dá jesť na zemi, ale no. Ja chcem, aby moji kolonisti jedli za stolmi, takže im postavíme kantínu. A tu postavím niekde sem. Stávam všetko čo najbližšie u seba. Potom v neskôrších dieloch pochopíte prečo. A potom musia ešte mať kde spať. A na to tu je dorm, čiže klasická spiaca bunka. No. Je to v podstate dead end, tam to písalo, ja som si to teraz prečítal výnimočne. Áno, my Biden's... Oh, wow! Táto, v podstate budka my Biden vstup, áno, je to dead end. Áno, nemá to energiu, no, to je všetko. Že tu náš za to nemôžem nič postaviť. No, potom postavíme... nepostavíme. Majnu chcem potom postaviť. A už máme solárny panel, takže postavíme majnu. Bude asi najlepšie spraviť, postaviť ho sem na kde. Na kde? Tu chcem mať majnu. Nikde nič, nikto. Iba tu? Či to musím aj na... Nemusím to na... Aj dobre, no kašom na to, postavíme tu na zatiaľ. Ale nebudem plýtvať zatiaľ. No, áno. Dobre, to sú vlastne iba hinty, takže tak. Poďme teda zrýchliť trošku čas. Tu na, sa zrýchluje čas pod touto položkou. No, pod, tu máme base management. Tu sú nejaké štatistiky a tak ďalej. Nálada, koľko máme koho a tak ďalej. No, nejaké grafy. Tento. Power management, achievementy, teda tu sú achievementy, tu sú patenty a tak. No, poďme postaviť prvé veci, teda prvé rastlinky. Teraz ani nečítam, čo tam je, lebo čas mi beží a no. Som tu dal nejakú fazuľu, potom šalát, medicinal pet, teda tam sú... medicínu z toho budeme robiť z týchto. Pauzni to. Uteká mi čas. No. Tam budeme robiť rastliny, z ktorých potom budeme... Z ktorých potom budú medici vyrábať tieto. Lekárničky. Lieky. To bude stačiť. Do kantíny postavme nejaký stôl. Ale viete čo, zatiaľ takýto bude musieť stačiť. A millmaker. Okay. Tak a teraz máme absolútne základné veci, energia nám ešte vystačí na túto noc, dúfam. A už aj postavím jednu wind turbínu, keďže tu je vietor dosť dobrý. Čo ju postavím tu na tú, tam budú wind turbíny a tam budú panely. Postavím trošku väčšiu. Počkaj, koľko máme tu, ja mám rád toto tu na 13 ironu, dobra, tak bude stačiť takáto. A postavíme ešte... Teraz si všetko. Ešte jeden kolektor, že by ne. Kašlem na to teraz. Teraz musíme šetriť čo najviac materiálov ako môžeme. Čo sa vám nepáči? Ste hladní? No jasné, keď to je všetko postavené, musíte to postaviť. No, za chvíľku... No už ste smední, ja viem. Čo sa stalo s tým airlockom, že sa nechce otvoriť? No však sa otvor, ne? What? To čo je za bug? Na čo teraz čo? Počkaj, aha, vy ste... Aha, biológovia, takže... Ty si worker, tak čo inžne robíš? Ako viem, že je všetko bez energie, však môžeš prísť sem a postaviť ten stolík, ne? Či vlastne stavajú inžinieri, okej, okay, dobré. No tu máte jedlo, ne? Dobre. Tvrdohlaví kolonisti. Oh, na čo som klikol. No. Týmto si pre... autom si prepínam tie veci hore. No, tak, postavte to rýchlo. A pekne nám teraz fúka vietor. Takže už by nám to malo ísť. Tak. Paráda. No, airlock už sa funguje. No, tak som zistil, že to potrebuje energiu, očividne. Už nebudete hladní, dúfam.
A postavíme si potom ešte ako ďalšiu vec, processing plant. Takisto veľmi nutná budova. Nemal som ju dávať tak ďaleko, bože, to ma naštvalo. Nemal som ju dávať tak ďaleko, nevadí. Aj tak tu máme všetko ešte, ja som to odklikol preč. Poďme si pozrieť ten pekný achievement, čo sme dostali. Už sa nemôžeme pozrieť, OK. To bola pekná cutscéna, teda cutscéna, taký pohľad na našu kolóniu. Dobre, toto by sme mali a teraz ešte ďalšiu základnú vec, a to je landing pad, aby sa nám mohli prichádzať ďalší ľudia. Takže ho postavím niekde tu, napojíme, tomu bude stať strašne veľa ironu. Ale čo už, áno, ešte znam toto preč. Hej, to sú tie strachy. To je nejaký quick save, si môžeme savenúť. A to je všetko. Tak poďme, poďme postaviť nejaké metal procesory, aby tí, čo naťažia, mohli aj rovno, teda workery, čo naťažia v bani, aby to mohli rovno aj spracovať. No. Ježiš, tam je ešte surovín. No už máte, kde jesť, teda čo jesť a čo piť, ešte by ste mohli aj pracovať. A stále niekto nepostavil postele, no, to je ten problém. No tak, hurá, choďte spať, tak to rýchlo. Zrýchlime čas, teraz to môžeme dovoliť. Nič, nemôžem do stredu, nič. Choďte sa vyspať, ak to ne. Všetci nejdú. Ale nechoďte tam všetci naraz, hej. Čo ty pek, je na zemi? Prečo ješ na zemi? Aha, lebo aha, stôl je obsadený, okej. Tak, už by ste mali ísť spať. O, prví dva ľudia, čo spia na tejto planete. Landing permissions, aha, na som nechcel kliknúť, chcel som pravým. A čo priletelo? Trading ship. Čo chceš tradovať? Robotov nechcem. Áno, to by som si aj mohol nastaviť. Toto. Traderov nechcem ešte, chcem zatiaľ kolonistov. Tak to môže byť. You should recycle your ship, of course. Tak, máme ďalšie materiály. Kopu ďalších materiálov. Energia by dôjsť nemusela, keďže wind turbína ide, no už nejde na max, OK. Poďte to niekto postaviť, ne? Jaj. Ne. Tak. Tak. OK, postavený kolektor. A nie je pripojený. No, môžu ísť ďalší dva ľudia spať. Mohol domyslieť, že by som ich tu postavil viacej týchto. Posteli. A už vypadáva energia, ale už to nabieha, vďaka vetru. Díky vietor. No tá turbína sa oplatí strašne na tejto planete, tu keď budete mať pár turbín, celú base vám budú napájať úplne v pohode. To znač... Aha, oni stoja na tých veciach, okej. Okay. No. Všetko vyzerá dobre. Viem, čo by som mohol postaviť ako ďalšiu vec. A počkaj, čo nemáme? A čo máme? Máme dosť všetkého, tak... No, typek išiel konečne do bane. Dúfam, že sa tam nezlomí nejakú kosť, lebo... Ešte sa mi nechce stavať... Tak. Sebestačnosť. Teraz som absolútne sebestačný, takže už sme za vodou. Za tú prvou štartovacou drámou. Či to prežijeme, alebo nie. Už iba tie veci na kde dať, teda na to chcem postaviť storage. No. Biologovia robia. Tak. Postavme tu na veľký stôl. A telku, aby ste boli aspoň trochu spokojní. Počkaj, niekde. Týmto smerom asi nebudeme expandovať, čiže že by to sa potom nezmazalo. No, plne sa nám už aj veľký kolektor.
všetko je v pohode, aspoň tak vyzerá. Posteli mám dosť, mám taký den, mám 7 typkov, dobre, tak jeden nebude spať. To nevadí. No. Čo ste? Ospali? Nie. Ste nešťastní. Kvôli čomu? A. Very poor. Nečudujem sa. Nemôžete spať, tak jasne, že máte na hovno náladu. Ale už máme telku, takže už to je v pohode. Energie máme toľko, že až. Môžeme to zrýchliť. Teda vlastne to asi bolo, ale to nevadí. Nechcem hint. Uložme si to nejako a... Wow, tak to robí tieto. Bioplasty, nice. Super, ešte že opravuješ toho robota. Si musíme, tých dvoch si musíme udržať, bo v minulom save, čo som hral, teda dávnejšie. Som prišiel, mám taký dem aj o jedného, aj o druhého, a to som mal aj dostatok všetkého, len tí tipci asi nemali dostatok času, alebo ja neviem. Čo teraz? OK, viem čo postavím. Sickbay. Hej, asi tu ho dám. No, bratelka mi nezmizla, takže je to v pohode. Sickbay, pretože tento typek už má zlomenú nohu. Ne, dúfam, že nezomrá typek. Nemal by. A on teraz nemôže nič robiť dokopy. Postavme to rýchlo. Ešte to napojte, dobre. A postel. Kabinet, to je nejaká nová vec, to tu nebolo predtým. Viete čo, tam sem dve postele, pretože ja to už vidím, jak jeden bude ošetrovaný a druhý zobrie kvôli tomu, že nebola voľná posteľ. No, už si typek ľahol, to je v pohode, nice. No, vyzerá to v pohode. Môžeme postaviť sklad. Postavíme veľký sklad. Ne, nemáme na veľký sklad. Teda máme, ale potom by som už mal fakt málo. No, dva typci s zlomenými nohami. Čo som hovoril? Jaj. Ešte, že som postavil dva. Koľko máme týchto workerov? Troch. Dúfam, že ten tretí tiež nemá zlomenú nohu. A náš medic sa takde fláka. Medic. Máme jedného, tak kde je? No bo ešte vám sem postavím aj kitku, že by ste neboli takí nešťastní. Máte všetkého dosť. No. Tak. Storage, takže sa môžete nanosiť všetky veci. Jo, jeden už je zdravý. Ešte medic by mal prísť ošetriť toho druhého. Už vidím, že sa použila jeden ten... Čo to je? Medical supplies, of course. Jedna tá vecička. Dobre, koľko máme? 7 ironu. Mohli by sme mať na jednu dôležitú vec a to je... Factory. Factory, alebo... Sickbay Lab. Jak sa volá, počkať. Sink plant máme. Airlock, oxygen, fuck. Tak factory, to bude ono. A sandstorm, takže... A tak dobre, tak nič. Nemôžem dávať ešte tieto alarmy, že by všetci prišli dnu. Áno, to sú security controls. Sú tu v hre tri druhy alarmov. Jedným z nich, teda dva druhy, jedným z nich je žltý alarm, to znamená, že všetci pôjdu dnu a securityáci budú v pozore. A potom je červený alarm, to znamená, že všetci pôjdu dnu a všetci budú v pozore. Ale ja neviem, proste, pri obidoch proste všetci pôjdu dnu. Červený alarm sa väčšinou používa, keď
máte týchto votracov, keď prídu votraci cez, teda v nejakej lodi, hej, a potom žltý arom sa väčšinou používa, keď je áno, buď táto solar, to gamma, no gamma žiarenie, proste to škodlivé ultrafialové žiarenie, tak, zo slnka, alebo keď je piesočná búrka. Alebo keď si chcete vyskúšať, či to funguje, veď viete. No, wow, ja absolútne nemám poriadne o tom, ako dlho natáčam. Takže možno to bude rozdelené na dva diely.